Takže dubajská čokoláda je na svete. Čaute. Vítame vás u tejto koštovke dubajská čokolády. Je to naša vytvorená Dubaj čokoláda na svete. Takže my sa ideme ukázať a okoštovať spolu. Ideme to dať hen tak, takto, Nie, mama, už to roztápa. takto. Dobre, dávaj. Ukáž to tam. Ježiš. Jo, dobre. Ukáž. Dobre. Aby si to nekoštovala. Dobrá? Kamo, sorry, ale Dobre. táto je lepšia, než tie kupované. Takže je takáto kocka, hej, dajme tomu, za 7 eur. Dobrá. Takže to katafie možno není zelené kvôli tomu, lebo Ale je to zelené. Je to zelené. Je to zelené? Však tu je to zelené, no aha. áno, je to No, zelené. si zmýšľala dať čokoláda. Hej. Nevadí. Možno dali, že katafie 150, hej. A naliali sme na to hneď aj tú červenú. Tak červená. Čokoládu. Čokoládu. Chutí ti? To zoberiem do školy. A ja. Toto si zoberiem do škôlky. Zabudni. No áno. Na prvýkrát sa nám to podarilo a možno na budúce urobíme aj s tou vatou. A aj nejakou iné, prosím. Tak, ale fakt to je dobré. Čakaj. Ale není taká umelá, keď si kupuješ v tom Lidli a tak, táto je úplne taká, že domáca, pravá. Vystrihneš od toho, dobre? Takže Odporúčam si ju zakúpiť. Hotovo? Odporúčam si ju urobiť doma. Než si kupovať za 7 eur, iba takáto kocka a tak odporúčam si to kúpiť doma. Čo som povedala? Kúpiť doma. Urobiť doma. Čo je dneska? Víkend aj. Delám. Dobre, už sa v tom máčaš.